Astrológia je nástroj na rozvoj človeka, na pochopenie jeho životnej cesty, jeho darov a talentov. Vraj niektorí králi mali v minulosti svojich dvorných astrológov. Jednoznačne a ja som presvedčená o tom, že tí, nazvime ich králi, alebo tí najvplyvnejší ľudia sveta, všetci z nich majú a miliardári. Milionári nie, ale miliardári majú vedľa seba astrológov. Myslím, že dokonca o Vladimirovi Putinovi je známe, že on sa tým ani netají. Astrologička Zuzana Puškášová sa astrológii venuje vyše 15 rokov. Dnes ju aj učí a pracuje s vlastným celostným prístupom. Astrológia je pre ňu životný štýl prepojený s jogou, ajurvédou a cestovaním. Aby to nebolo iba v abstraktnej rovine, tak sme sa rozhodli, že urobíme takú malú ukážku môjho horoskopu. Ty máš síce ascendent v rybách, ale ten Mars ti dáva drive. Ten ti dáva vlastne tú takú bojovnosť. Nedávno som počúvala jednu astrologičku. Celá hodinová relácia bola iba o ascendente v rybách. Rozchody, že strašne zle znášajú. Oni sa úplne, že tak neskutočne opustia a to som presne ja. Plačem dni, týždne, mesiace v kuse. A toto je pre mňa ten najdôležitejší moment v astrológii, že je to nástroj seba poznania. Ja som študovala aj nášho slovenského veľmi známeho Mikyho. Myslíš Mikuláša Černáka? Áno, čo je veľmi častý aspekt napríklad pri takýchto kriminálnikoch. Je veľmi silný Mars. Títo chlapci, ktorí si nakoniec volia takúto životnú cestu, by mohli byť napríklad skvelí v nejakom športe. Na bojové športy veľmi talentovaní. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posvieťte si na nich na slnco.sk.